tak to musí byť pod 14:43 páni. Takže zatiaľ druhé miesto, domáci borci. Kto tu ešte ste? Rozpieskajte domáci tým, naozaj chalani pripravili, tak snažili sa domáci generáci páni z Revučky útočia na víťazstvo. Takže dámy a páni, páni majú nakročené k tomu, aby naozaj doma vyhrali 13:96 muži Revučka.